Zdravím vás, kryptoinvestory, na mojom videu, na mojom kanáli Kryptoinvest. Veľmi rád, že ste zase prišli na môj livestream. Tento livestream je prvý v tomto roku, čiže začíname livestreamom v roku 2022. Dúfam, že tento rok bude veľmi úspešný pre všetkých, aby sa nám teda portfólia len a len zelenali. Možno čiastočne budú trošičku stagnovať, ale dúfajme, že na konci roku 2022 budeme môcť zhodnotiť tento rok veľmi, veľmi pozitívne. Poďme sa ale najprv pozrieť na nejakých zopár správ a noviniek. Čo sa týka market capu, market cap nám sedí na hodnote 2,3 bilióna dolárov, BTC dominancia 38,1%. Market sa nám trošička posunul, a to aj vďaka Bitcoinu, že sa nám krásne odráža a atakuje tie vrchné hodnoty skoro 47 500. Najväčšími víťazmi dneška sú Convex Finance, Curve DAO Token, Cosmos, Phantom, Harmony, Osmosis, Monero a tak ďalej, čo sa týka najväčších lúzrov dneška, tak tu máme Sushi, Uniswap, FlexShare, Celsius Network, Olympus a tak ďalej. Čo sa týka Bitcoinu, Bitcoin nerobí nič také prevratné, aspoň teda zatiaľ. Stále na 12 hodinovke sa snažíme dostať do toho bullish teritoria, dokonca na RSI už tu máme prvý cross, pozitívny cross a nasmerovanie smerom hore už iba stačí, aby sa nám teda otočilo stochastic RSI, aby to bolo potvrdené. Čiže zatiaľ sa nám krásne posunul Bitcoin prakticky z tej hodnoty 46 000 dolárov a zatiaľ teda atakujeme tú rezistenciu, o ktorej som upozorňoval, a to je tých 48 200 dolárov. Zatiaľ to vyzerá celkovo na markete úplne v pohode, máme tu nový začiatok roka, čiže ako som hovoril, ja ten pohyb, čo sa marketu týka, nejaké bláznivé šialenstvo, neočakávam prvý týždeň, možno nejakých 10 dní, neočakávam nejaké úplne bláznovstvo a šialenstvo. Úplne najideálnejší scénar by bol, mám taký pocit, že pre všetkých, aby sme upokojili aj bíkov, alebo tí, čo držíte na dlhodobo to portfólio, aby sme prekonali túto rezistenčnú líniu. Po prekonaní tejto rezistenčnej línie to môže vyzerať oveľa lepšie a pozitívnejšie. Čo sa Bitcoinu týka, čo sa týka roku 2021, aj keď sa to nezdá príliš takto, tak mali sme tu veľmi úspešný rok, celkovo sme vyše 50% hore od predchádzajúceho januára, čiže nádherné, skvelé čísla, celkovo Bitcoin rastie zhruba nejakých 200% ročne. Je veľmi dôležité práve ten vstup do toho daného marketu. Vy nikdy nevyšperkujete vstup, či už ste nový investor alebo skúsený trader a prídete ešte len do tohto daného marketu. Podľa mňa nikto nejako úplne úžasne a najideálnejšie nevyšperkuje ten daný market a vstup do marketu, čiže preto si treba zapamätať, že to najúspešnejšou formou investovania je práve DCA, čiže Dollar Cost Averaging, čiže priemerné nákupky, alebo teda mať nastavené nákupky, nakupovať to v nejakej časovej, v nejakom časovom horizonte, či už na týždennej báze alebo na mesačnej báze, ale proste aby vám to vydržalo minimálne niekoľko mesiacov, po prípade rok, dva, a aby ste sa pozerali na kryptoinvestíciu ako na dlhodobú investíciu. Čo sa týka Bitcoinu, tak my v roku 2016 sme boli na hodnote v januári na hodnote 433 dolárov, 2017 1000 dolárov, následne koncom roka, alebo koniec roka 2017 bol brutálne úspešný, kedy Bitcoin atakoval hodnoty až 20 000 dolárov. V januári roku 2018 sme boli na hodnote, alebo teda konkrétne 1. januára sme boli na hodnote 15 200 dolárov a január sme zatvorili až na hodnote nejakých 20 000 dolárov. Rok 2019 bol jediným mesiacom, január, kedy sme boli v mínuse, a to konkrétne na hodnote 3843 dolárov. Obrovské príležitosti prinášal vtedy bear market. Následne každým rokom sme už len stúpali. 2020 to bolo zatvorenie na hodnote 6908, alebo teda prvý deň to bolo na hodnote 6985 dolárov. Ďalší rok 2021, 1. január, na hodnote 32 120 dolárov, a následne tento prvý deň sme na hodnote, aspoň teda zatiaľ na hodnote 47 037 dolárov, a dokonca to už vieme posunúť o nejakú 500 smerom hore. Dúfajme, že teda, alebo je dosť nepravdepodobné, že by sme práve dnes dokázali prepadnúť a zatvoriť na, alebo teda pod hodnotou 32 000 dolárov. To by sa muselo stať niečo úplne šialené a bláznivé. Čiže takéto dáta, keď si oddialíte
ten market, tak tie investície vyzerajú oveľa lepšie, oveľa krajšie. Hej, treba niekedy si fakt, že rozdeliť to portfólio a pozerať sa na to, hlavne čo sa týka dlhodobého portfólia z väčšej diaľky, pozrieť sa na ten Bitcoin, aký má progres na tých väčších timeframoch a tam by ste potom fakt, že mali, keď to máte na dlhodobo ten daný, to svoje dané portfólio, tak by ste sa na neho aj tak mali pozerať. Čiže netreba robiť nejaké unáhlené kroky. Zatiaľ sme v tomto markete úplne na pohodových číslach, čiže dúfajme, že budeme atakovať nejaké nové all-time high práve v tomto danom roku. Celkovo zažívame tu rok, alebo zažili sme rok 2020, kedy viacero amerických politikov stále odmietalo kryptomeny, alebo teda nebralo ich príliš veľmi vážne, neberú to ako nejaký risk pre americkú ekonomiku, zopár ich o tom spieva, ale prakticky regulácie sa tu nejako nekonajú. Mali sme nejaké zopár kryptoregulácií v roku 2021 bolo, ale čo sa týka Ameriky, ale nie priame. Čiže stále tam boli len nejaké dodatky, ktoré neboli príliš najpozitívnejšie voči kryptomenám alebo voči kryptospoločnostiam, čo sa Ameriky týka. Uvidíme, že aký rok bude 2022. Myslím si, že najväčšou hrozbou, alebo nie že najväčšou hrozbou, ale najväčšou takou vecou, čo by mohla ohroziť alebo brutálne povzbudiť market, sú práve kryptoregulácie. Nikto nechce, mám taký pocit, že aby tento market bol nejako zregulovaný do úplného bláznovstva a šialenstva, aj keď tí regulátori, keď sa riadia starými zákonmi, čo sú v Amerike napísaní na úplne niečo iné než na kryptomarket, alebo vtedy taký asset vôbec nefungoval, tak dúfam, že konečne sa uvedomia aj tí regulátori a že príde stále viac pozitívnejšie naladených, modernejších ľudí práve do kongresu a do senátu v Amerike. Celkovo tam zažívame zo pár dobrých a zaujímavých kandidátov, ktorí sa pozerajú na kryptomarket veľmi pozitívne a vidia v tom obrovskú príležitosť na to, aby mohli posunúť aj americkú ekonomiku dopredu a celkovo aj celý svet. Čiže uvidíme, že ako to dopadne. Celkovo SEC sa chystá a stále naberá rôznych advisorov, tí, čo budú môcť radiť práve SEC-čku poradcov, čo sa týka kryptoregulácií. Čiže myslím si, že rok 2022 budeme musieť sledovať len tieto veci, alebo to bude takoutou najdôležitejšou vecou, ktorá môže najviac ohroziť alebo ovplyvniť market. Ďalšou vecou, čo môže veľmi pozitívne ovplyvniť market, sú stále ešte ETF-ka, čiže to sú dve také najväčšie veci, na čo sa môžeme pozerať, alebo na čo by sme sa mali určite pozerať a sledovať aj správy ohľadom ETF-ok, či už konečne prídu nejaké spotové ETF-ka, alebo nie. Zatiaľ teda v roku 2021 boli schválené aspoň nejaké ETF-ka v Amerike, hlavne teda, alebo prevažne a iba to boli schválené nejaké ETF-ka, futures ETF-ka, čiže zatiaľ teda SEC a Gary Gensler, ktorý by mal chápať kryptomeny a mal by byť veľmi pozitívny voči kryptomenám, tak zatiaľ sa takto nejaví, čiže dúfajme, že v tomto roku 2022 by mohli prísť aspoň nejaké blízke kroky k tomu, aby sme mali do konca roku 2022 schválené nejaké ETF-ka. Teraz v januári sa budú vyjadrovať ešte SEC k niektorým ETF-kam, a sú to finálne verzie alebo teda finálne rozhodnutia, čiže musia dať vedieť, že či to schvália alebo to teda neschvália. Zatiaľ teda tie predpoklady ohľadom spotového ETF-ka nie sú príliš pozitívne, čo sa schválenia týka. Ďalej tu máme stále ešte napredujúci gaming sektor, čo sa týka kryptomarketu a myslím si, že gaming sektor a Metaverse a takisto ešte aj NFTčka budú zažívať úspech v roku 2022. Mám taký pocit, že v roku 2021 sme zažili len také zoškrabanie toho pozlátka a zažili sme veľmi pekné prvé bláznovstvo ohľadom Metaverse. Dúfajme, že to bude aj napredovať. Stále viac spoločností, či už napríklad ako Square Enix, spoločnosť od Square Enix, tak tí sa vyjadrujú, že prakticky robia si stále väčší a väčší výskum ohľadom NFTčok, ohľadom gaming sektoru a budú tu plynúť v roku 2022 nejaké investície. A to je len jedna spoločnosť, ktorá sa pozerá veľmi pozitívne na ten sektor metaversu, gamingu a NFTčok. Čiže celkovo ten market je veľmi nebezpečný, podľa mňa neprehľadný, ale myslím si, že niektoré projekty, aj čo sa týka NFTčok, majú veľmi zaujímavý potenciál aj do budúcna. Nevšetkému sa dá pochopiť a zatiaľ ja som neprišiel na ten taký chrumkavý koláčik, nerozlúskol som ten chrumkavý koláčik, čo sa NFTčok týka.
ale čo sa týka gamingu a metaverse, tam máme zo pár zaujímavých projektov, ktoré dosahujú celkovo aj pekné čísla, aj pekné updaty a začína sa to rozvíjať do slušných čísel, aj čo sa týka databáz. Dobre, ďalšími projektami, takými úspešnými projektami boli napríklad Avalanche alebo Solana a máme tu aj nejakých mali by to byť lídri marketu, ktorí zatiaľ ešte zaostávajú za tým progresom, ktorý sa uskutočnil. Prakticky najväčší hype na začiatku roka, aj roku 2020, aj roku 2021 boli práve Polkadot, ktorí mali mať spustené parachainy, tie prakticky spustili tú hlavnú vec na ich sieti. Ako si môžete všimnúť, v roku 2021 sa dosť makalo na Polkadot sieti, proste toho kódu tam prišlo fakt, že extrémne množstvo, spustili svoje parachainy, spustili svoje už aj teda odpredaj tých parachainov, čiže to je skvelá vec, ale zatiaľ teda sa to neodzrkadlilo na cene do Polkadotu. Zatiaľ si teda mám taký pocit, že ešte len vytvárajú nejaké dno, no môže to byť pekný odrazový mostík, keďže v roku 2021 sme zažili podobné projekty, ktoré majú sieť čisto a čisto na budovanie, či už na DeFi, bridging, alebo Web3 a ostatné projekty, alebo ostatné nápady, čo sú v kryptomarkete, a zatiaľ Polkadot a Cardano ešte úplne šialene neodpálili nejako dekel, čiže možno to budú práve tieto koiny, ktoré budú mať celkovo úspešný rok a na nich sa možno treba začať pozerať skrz toho, že ešte nemali taký úplný hype, aj keď si myslím, že veľa sa očakávalo od Polkadot, ale nemyslím si, že to, čo sa udialo s ich cenou, by malo reflektovať to, že čo všetko sa tam spustilo a čo všetko sa pripravilo na Polkadot sieti. Čiže myslím si, že Polkadot je trošička podhodnotený. Či Cardano je podhodnotené alebo nie, to vám z určitosti povedať neviem. Prakticky sa drží na tých stabilných hodnotách zhruba okolo tých 1,22 až 1,40. To boli prakticky levely aj na začiatku roku 2021. Čiže prakticky sme na tom istom, na čom sme boli predchádzajúci rok. Cardano ale zažíva najúspešnejší rast, čo sa týka sociálnych sietí, a takisto, keď ste si mohli všimnúť v tomto článku, tak aj najviac vecí sa tam vybudovalo na Cardanej sieti, alebo najviac komitov bolo vypracovaných developermi Cardana na GitHube. Čo sa týka toho GitHubu, hej, tie komity sú zaregistrované tak, že keď niekto spraví nejakú úpravu, tak okamžite sa dá nejaký komit alebo napíše sa komit, že áno, toto sa tam robilo, hej, tam bolo najviac komitov, čiže tie komity príliš veľmi nemusia reprezentovať to, že najviac práce sa vykonalo práve na Cardano sieti, ale čo sa týka nárastu na sociálnych sieťach, tak Cardano celkovo je jedna z tých kryptoprojektov, ktorý má fakt, že najviac, alebo jedný z najväčšej komunity, majú jednu z najväčších komunít a stále veľa ľudí im verí. Či máte radi tento projekt, alebo nie, je to úplne jedno, musíme sa na to pozerať bez citu, hej, čisto a čisto s investičným pohľadom, nie s tým, že či to mám rád, alebo nemám to rád. Ak tam bude príležitosť na využitie nejakého tradu, alebo nejaký dlhodobý progres pre Cardano, určite ho budem ja využívať. Čo sa týka ešte Polkadot parachainov, tak šiestý parachain vyhrala spoločnosť, alebo vyhral projekt Affinity. Je to prakticky spoločnosť, ktorá je v spojení s Engineom, alebo teda CryptoCoin, ktorý je v spoločnosti s Engineom. S tým, že ešte som vás aj upozorňoval, že naj tými projektami, čo sa týka Metaverse, sú jednoznačne Sandbox a Mana, alebo teda Decentraland, to sú úplne že top projekty, ktoré sú čisto dlhodobo zamerané práve na Metaverse, a ďalším tým tretím lídrom marketu, alebo tretím coinom, alebo kryptoprojektom do toho koláčika Metaverse môžeme určite zarazdiť práve Engine Coin. Čiže takto by som sa na to takisto pozeral, a ešte jedným lídrom marketu, ktorý zažíva celkovo populárne čísla, je práve Terra, a Pantera Capital CEO, ten si myslí, že Terra ešte nepovedala svoje posledné slovo a že má kopec priestoru na to, aby vyrástla do úplne iných zaujímavejších čísel. Čiže to sú rôzne predikcie tých najpopulárnejších ľudí a celkovo veľmi populárnych coinov. Myslím si, že máme strašne veľa zaujímavých projektov, čo sa kryptomarketu týka. Mali by sme sa vyvarovať meme coin,
aj keď, hej, videli sme v roku 2021, že napríklad Dogecoin alebo Shiba zažili brutálne šialenstvo, veľa ľudí možno zbohatlo, ak realizovalo svoje profity, ale zažili sme aj takých ľudí, ktorí mali milióny a milióny dolárov, napríklad konkrétne v Dogecoine týpek sa tým chválil, že koľko Dogecoinu má, a aj keď bolo vidno, že proste Dogecoin sa dostáva do veľmi negatívnych vôd, aj tak si povedal, že nebude odpredávať svoje portfólio a povedal, že bude proste hodlovať do nekonečna. Nemyslím si, že je to úplne najideálnejšie, keď máte zarobené tisícky percent alebo stovky percent, aby ste proste boli zadubení a pozerali sa na to ako, neviem, hej, na nejaký, neviem ako to ani vysvetliť, hej, proste bez nejakých citov sa treba pozerať na kryptomeny a hlavne teda, keď vám to zrobí nejakú slušnú korunku, proste na čo proste byť na tej lodi, že ideme hore-dole, radšej sa snažiť fakt, že pomaličky postupne odpredávať na tých píkov a hlavne keď sa vám ten market zdá úplne šialený a potom si radšej za tie profity dokupovať tie coiny pri nižších hodnotách, čiže dúfajme, že to bude realitou, dúfajme, že nám sa to bude všetkým dariť a vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.